že sme sa zúčastnili, že všetko dobre dopadlo a nikomu sa nič nestalo. Som dúfam. A vidíme sa teda o 2 týždne, 19. Dovidíme, dojdeme minimálne v bonátornom bočte a že bude ešte príjemné počasie a na jazdu. A všetko ostatné sa dozviete cez Facebook. A teraz vás všetkých pozývam do Káčka, to je tu na hlavnej ulici. A kde budeme premietať filmy, debatovať a chilloutovať. Nech sa páči.